aké sú podľa teba najväčšie kultúrno-spoločenské, som to nazval, ale vieš čo myslím, rozdiely v správaní, v myslení, mentalite a tak ďalej, medzi Slovenskom a nazvime to teda Barcelonou, aby sme neurazili Kataláncov. Takže oni strašne radi sa chodia zabávať. Okay. Toto, čo vidíme okolo nás, to je každý večer. Okay. Do druhej rána. Víkend to začína vo štvrtok. Okay. To znamená, že už diskotéky vo štvrtok začínajú. Aj v nedelu? Aj v nedelu. Okay. Pondelok si dávame akože výpad, že teda mohli by sme aj spať. V útorok už začíname takto chodiť po baroch. Streda to naberá taký, že grát. A štvrtok, že o, diskotéka, že kam idem na diskotéku. Takže to si takto vidím. Okay. To je taký ten naj, čo tu taký rozdiel bol. A je to taká kultúra reštaurácií, že strašne veľa chodíme von jesť. Okay. Taká reštauračná kultúra. Stále chodiť von, niekam sa najesť. A ešte, že sú takí moc otvorení. Ja vidím, že Slováci sú takí uzatvorení. Uh-huh. A že oni, hoci kto sa s tebou začne rozprávať v bare. Hej. Ale není sú to Katalánci. Pozor, keď budeme rozprávať o Kataláncov, to je úplne akože iná história. Katalánci si k sebe nepustia nikoho. To je taký uzatvorený národ, takže po 20 rokoch života v Barcelone Kataláncov áno poznám, ale nie sú to najlepší kamaráti. Aha, okay. Sú to kamaráti, ktorí ťa nepustia do svojich kruhov, čiže na narodeniny alebo na nejakú oslavu doma ťa nepozvú. Von áno, ide si s nimi sadnú. Ale Španieli, ktorí tu žijú, ťa zoberú na svoju oslavu, na večeru k sebe domov. Katalánci sú takí uzavretí. Ale to majú proste v povahe. Mm-hmm. Netreba im to nejako zaslievať. Zaujímavá otázka, že rozprávaš tu katalánsky alebo španielsky? Rozprávam aj katalánsky a španielsky. Normálne ovládaš obidva jazyky? Ovládam, po 20 rokov, aj keby som nechcel, ovládam, áno. A je to, aký je to veľký rozdiel? Čeština, slovenčina, alebo je to veština? Dobre, katalánčina, ona je vlastne taká zmes francúzštiny, taliančiny a španielčiny. Okay. To znamená, že sú slova, ktoré sa viac podobajú francúzštine alebo taliančine, než španielčine. Preto Madričani alebo Španieli veľakrát povedia, že nerozumia katalánčine, ale podľa mňa nie je to zase také ťažké. To je proste čeština, alebo slovenčina, alebo taliančina, španielčina. Proste, že fakt, keď nerozumieš, tak vycítiš, o čom sa rozpráva. Pokým samozrejme nerozpráva katalánec strašne rýchlo. My často cestujeme s deťmi a hľadáme také destinácie, ktoré sú pre deti vhodné, alebo teda nie len vhodné pre deti, ale aby boli také, že menej starosti pre rodiča, to znamená ulice, kde nechodia auta a tak ďalej. Barcelona je podľa mňa, čo som ja zatiaľ pocestoval, taký úplne, že špeciálny svetový unikát, kde je na to myslené do veľmi takého, že veľmi, veľmi podrobného detailu. Vnímaš to aj ty tak? Úplne, pretože aj pre rodiny... Máš taký feedback od ľudí? Mám, ale veľa rodín si robí zlú predstavu, že napríklad keď vyberá si dovolenku, tak ide na Costa Brava. Mm-hmm. A tam vlastne tie pobrežia sú strašne strmé pre deti a mali by ísť smerom za Barcelonu, mm-hmm, smerom Salou, a tam sú tie také talianské... Za Barcelonu dole či hore? Smerom dole, to znamená smerom na Tarragonu. Lebo hore od francúzskej Costa Brava. Okay. A volá sa to Costa Brava, pretože tie pobrežia sú strmé. Costa Brava znamená divé pobrežie, to znamená, že oni sú tam samé skaly a hneď ako ísť do mora je taký skok, takže pre deti trošku nebezpečné. Okay. Tak treba ísť bližšie k Barcelone alebo za Barcelonou a už tam je jak v Taliansku, že idete pár metrov a stále tam je proste po kolena vody. Takže Barcelona v tomto je veľmi dobrá, má pláže, takže s deťmi tam môžete ísť a máme tu strašne veľa parkov. Napríklad park Ciutadela, tam necháte deti behať a ste šťastný človek. Tam sme boli včera aj dneska. A mám ako naozaj to mesto myslí na rodiny s deťmi, takže veľa atrakcií pre deti tu je spravených. Je veľmi ako fakt dobré mesto, že myslí na všetko. A taktiež je tu veľa ako bicyklových trás, takže aj s deťmi sa dá ísť bicyklom. Takže máme kultúrny rozdiel, brutálny. V školách deti týkajú učiteľky. Takže prídu do školy, povie Hola Maria, čiže ahoj Maria, ako sa máš? Dobre, akože oni si tu týkajú. A ja, teraz aspoň my, čo tu žijeme dlhé roky,
máme problém, že keď ideme na Slovensko, tak zabudáme vykať. Ale že si tu ľudia všeobecne týkajú miesto vykania, že vôbec nepoužívajú vykanie, napriek tomu, že v jazyku ho... Áno, v jazyku existuje vykanie, usted, ale málo kto to používa. Väčšinou to používame naozaj so staršími ľuďmi, ale nie je to kvôli úcte, ale proste... už to máš zaužívané, že starších ľudí povieš usted. Okay. Ale aj keď toho človeka nepoznáš, aj keď pôjdem do obchodu alebo do ktorej, ja mu týkam. Prosím ťa, môžeš mi podpísať tieto lieky, alebo prosím ťa, donies mi čašníkovi. Policajto? Tiež. Proste, my sme to načili týkať. Rozprávame sa o Slovensku a o tom, že aké je ťažké vysvetliť niekde v zahraničí, je hlavne ďalej od našich hraníc, že kde je Slovensko. Akú majú reputáciu, alebo ak miestni vedia o Slovákoch, čo si o nich myslí? Tak našťastie v Španielsku máme veľmi dobrú reputáciu, pretože keď sme boli Česko-Slovensko, sme sa rozdelili, tak Katalánci nás obdivujú, že sme sa vedeli rozdeliť, tak mieru milovne. Takže už párkrát nás zavolali aj do rozhlasu, aby sme im vysvetlili, že akým spôsobom sme sa dokázali mieru milovne rozdeliť. A tam sme im vysvetľovali, že to proste nemôžu porovnávať, pretože Španielsko s Katalánskom sú 100 ročia spolu a Česko-Slovensko bolo pár rokov, pár 10 ročí spolu. Takže, ale fakt, oni nás strašne obdivujú, keď rozprávajú o samostatnosti, tak ako prvým bodom je Česko-Slovensko, kde dávajú akože ten príklad, že by sa radi takto rozdelili ako Česko-Slovensko. Takže na nás pozerajú veľmi peknými očami, my sme taký mierumilovný národ a chceli sme sa tak pekne rozdeliť. Majú tu nejakú povesť slovenský alebo československý turisti? Že zaraďujú si ich nejak, že čašníci alebo hotelieri alebo nejak, že sú to držkroši alebo hovada opité alebo... Nie, tak na rozdiel s Angličanov sme, že veľmi slušní ľudia, veľmi milí ľudia, veľmi otvorení, majú nás veľmi radi. Naozaj, že proste Čechov a Slovakov nás veľmi radi, aj v hoteloch majú radi, aj v reštauráciách. Sme taký milý národ. Že... Ja som normálne dojatý k slzám. To je krásne. No proste, čo sa tu deje, že väčšina bytov, ktorá už teraz nové majú, radiátory. Nemáme radiátory. Idete do bytu a nemáte proste žiadne kúrenie. A v zime je tu koľko stupňov? Tak 10. 10, ale je tu vlhkosť, to znamená, že ďalších 10 musíš dať dole. A nekedy je okolo 0. Ale najhoršie je tá vlhkosť, pretože aj keď je vlhkosť, keď je tá vlhkosť, takže ty sa môžeš naobliekať ako cibule, je ti zima, lebo to ide úplne do kostu. Takže to je jedno, či je plus 10, máš pocit, že je minus 5. Hej. A nie je tam v podstate klíma, nemáš radiátory, tak si musíš kúpiť ten radiátor na elektrický, že si ho musíš zapnúť, ale väčšinou napríklad ja kde bývam, ja tiež nemám, ale môj dom je tehlový, takže mne to udržuje takú dobrú teplotu. No a preto tu všade predávajú termo pyžama, termo prikryvky, také hrubé. Wow, takže do Barcelony iba cez letnú sezónu. Áno, správne. Je to strašné. Ale tu neexistuje také, že by mali krb doma? Existuje, ale nepoužíva sa. Je to na okrasu. Lebo to je v starých domoch a už ty kominy už to proste nefunguje. To by vybuchlo, hej? Neodporúča sa. Bavíme sa o cene bytov momentálne a o tom, že sú tu vlastne vysoké energie, pretože v zime sa tu kúri klímami. Ale niektoré byty majú tzv. Že butánovú bombu, napríklad môj. A tam ušetrí teraz, jak sa zdvihli ceny toho. Ale tu majú väčšina bytov. Väčšina tých... Nie, tí najstarší majú tie butánové bomby. Okay. A ja keď si kúpim butánovú bombu za 22 eur, mne je to 5 mesiacov jedna bomba vydrží. Wow. Ináč za plyn platia 100 mesačne. Okay. Ostatné, okay. Takže keď máš normálne, že plynový varíš a na koľko ste bývanie? Tak tých 800, 900, 1000 sú podľa zóny a podľa veľkosti bytu. Koľko stojí život? Dosť, lebo radi chodívame von sa najesť. Dobre, ale máš ako miestny človek vychytané, že vieš sa najesť a napiť relatívne o dosť lacnejšie ako turista, alebo ideš proste v týchto cenách?
To je jasné, že máme akože vychytané veci, ale my sme gurmáni, že áno, takže ideš potom do také. Ale sú také, že máme, že vieš, že tam je menu za 10, že je tam menu za 12, alebo potom... Menu za 10 až 12 je dobrá cena, hej? Po 15 je to bude veľa komentárov teraz. Viem, lebo že na Slovensku, keď som bola, že 4,50, hovorím, no tak ja vás všetkých pozývam. Áno. Také drahé sú tu základné potraviny. Myslím, že ak na Slovensku je to proste... Ale stúplo to od covidu to dosť stúplo. Keď by mal človek porovnať život na Slovensku a tu finančne, tak čo je tá najväčšia položka? Ja sa čudujem, jak sa Slovensku môžete sťažovať na to, že máte zlý život. Jedlo, menu 4,50, my tu dávame 20. Bývanie, tam všetci si kupujú byty, si kupujú domy. Sme radi, že si môžeme tu akože spraviť, že prenajať byty, ktoré niekedy ťažko dajú. A tu ešte hovorili, že je veľký problém v tom, že vlastne sa len tak do bytu a k nájmu bytu nedostanete. Musíte mať kopec povolení napríklad. Takže na Slovensku sa vôbec nesťažujte, lebo viem, že na Slovensku to máme také, že národný šport sa sťažovať a rozdiel medzi Slovákmi, že vy sa sťažujete a tu si užívajú život, je taký práve, že keď je tu viac problémov, si to užívam. No dobrá, povedz, čo je všetko treba na to, aby si tu mohla prenajať byt. Tak byť rezident, mať tú prácu hlavne, takže aj keď máte... Trvalý pracovný pomer. Aj trvalý. Jedno, že či máte veľkú firmu a veľké peniaze na Slovensku, to vám neuznajú. Musíte mať firmu v Španielsku. Potom musíte mať ten trvalý pomer pracovný a musíte mať dvakrát toľko, čo zarobíte, v pomere to, čo zaplatíte za byt. Takže napríklad, keď je to 800 eur, najmenej plat musíte mať 1600, 1700, 2000. To je to, čo si tu myslím. Dvakrát alebo trikrát viac musíte zarábať od toho, čo zaplatíte ako mesačne majú. No, treba mať odporúčanie, nakoľko ste cudzinci, že keď ste niekde bývali, že teda, či ste mali nejaké problémy alebo nie. Hlavne, keď je niekto bývať sám, ktorú sú dvaja, takže už sa to tak viacej rozdelí, takže tam nie je problém, ale samotný ako hlavne posledné výplatné pásky vám musíte posledné 3 mesiace ukázať, čo ste zarobili. A niekde aj vyhrajú, že koľko si vyhrajú. A koľko si vyhrajú. No to sa mne nestalo náhodou. Ale väčšina v zmluve máte, že nemôžete mať psov alebo mačky, alebo že poprosím nejaký živočích a doma. A to vážne, tu máš všetci psa. Ale zmluve bude určite napísané. To je ďalší veľký rozdiel Slovensko versus Barcelona, že tu je pred každým obchodom takéto očko na psa, kde si ho uviažete, aby ste mohli ísť nakupovať. Správne. A potom ešte ďalší sa môžete stretnúť s tým, že budete robiť zmluvu, že tam bude v zmluve napísané, že keď si to prenajímate sám a potom, že by ste náhodou mali partnera, tak ten partner sa musí pripísať do tej zmluvy, že keby sa náhodou niečo stalo, aby on potom platil. Čiže všetci tí ľudia, čo idú na ulici s obsom, sú veľmi bohatí, lebo majú vlastný dom a vlastný byt. To nie je pravda, ale nebýva ten majiteľ v tom istom dome, takže neuvidí, že či tam majú toho psa, alebo nie. Ale môže to tak byť dôvod, toto je. Ale môže to byť dôvod, že vás môžu vyhodiť a ako právne vás môžu vyhodiť z bytu. OK. A potom tu ešte funguje taký zaujímavý zákon o tom, že sa môžeš nasťahovať do cudzieho bytu. To som počul. No to je špeciálny zákon. My ho milujeme, pretože vy idete do roboty, kradnú sa vám do bytu a vy už sa tam nedostanete. Oni tam môžu krásne žiť, pokým vy ich neudáte do 48 hodín. Tak oni si tam potom môžu 5 rokov žiť, pokým teda nevyjde súd, nebudú sa súdiť, až potom budú môcť ich vyhodiť. To je krásny zákon. Predstavte si, že vám niekto vylomí dvere na byte, nasťahuje sa tam. Idete vlastne na dovolenku na týždeň, takže nemá kto skontrolovať. Keď idete teda napríklad do roboty a sa vrátite a udáte ho, akože tá polícia má 48 hodín na to, aby ich mohli vyhodiť. Ak prejde tých 48 hodín, polícia už nemôže prísť a nemôže ich vyhodiť. Zavoláte policajtov, že sa vám niekto vlátal do domu a oni ukážu bloček z McDonaldu, že si pred 48 hodinami objednali niečo tam a policajt povie,
OK, môžete zostať. A vy platíte naďalej. Oni si tam žijú. A keď im náhodou odpojíte elektriku alebo vodu, tak vás môžu súdiť. A jestli tak. To je jeden z najkrajších zákonov, čo skláme. Tak z tohto som bol akože, keď som toto počul, tak si hovorím, že what? Tomu nikto nerozumie, to proste to... Nechápeme, že jak to mohlo toto prejsť. Napríklad, keby som teraz žijem tam, čo viem, 3 roky a teraz prestanem platiť, on ma nemôže vyhodiť. Preto pýtajú tak veľa toho. Mm-hmm. On ťa nemôže vyhodiť vôbec už. Proste máš... 2 roky, napríklad ja som mala suseda, okay, ktorý prestal platiť. Až po 2 rokoch ho mohli súdne vyhodiť z toho bytu. 2 roky neplatil. Ľubovoľné množstvo základných slovíčok alebo fráz, bez ktorých sa v Barcelóne nezaobídeš. Dobre, prvé slovíčko, por favor. OK. Gracias, ďakujem. Cerveza, pivo. To veľa ľudí pýta. A prosím vás, nie prosecco, ale káva. OK. To je problémne, čiže káva, nie káva. Káva je alkohol. Kafe je káva. Okay. Aby vám náhodou, jak jedným mojim turistom nepriniesli ráno namiesto kávy kávu, čiže alkohol. Vínečko na raňajky, no a čo? Však teda, ste na dovolenke. Potom také dôležité je, že vedie, že donde está, kde je. Aha, to neviem ani. A playa, pláž, paella, nehovorí sa paella, je paella, okay. Počujem, keď hovoríte paella, paella, sangria, to poznáte, to sú názvy normálne. Sangria je barcelonská špecialita alebo španielská? Španielská. Okay. Aké také ešte? Vermut. Ale také základné slovička je, že Buenos Dias, no. Pozor, Buenos Dias, oni nemajú už dobré ráno, oni Buenos Dias hovoria len do 12. hodiny a potom môže dobrý večer. Okay. Buenas tardes. Takže majú Buenos Dias do 12. od 12. Buenas tardes. A hlavne tu jedla, že ano, jamón, že by ste... Asi prídete sa najesť a napiť. Okay. Víno, to je ľahké, cerveza, pivo. Pozor, majú tu aj čapovaného Plzňa a Staropravy. Okay. No, tak to som nenatrafil. Povieme, kde to je. A hlavne pozor, Radler sa povie Klára. Manželka môjho brata prišla, tam prišla rodina a zapýtala som Kláry. Prišiel pán čašník a hovorí Klára a ona, že nie, ja som Martina. Ja hovorím, že nie, to pýtaj, to je pivo, to ber. Agua, voda. A ešte sa vrátim k tomu, prosím ťa, že k tým obchodom a novinovým stánkom, ktoré sú otvorené a zatvorené a nikto nevie odkedy dokedy. Ako sa toto, prosím ťa, v tom nejako orientuješ? Väčšinou mi pomáha Google. Keď idem niekam, si dám do Google, lebo sme naučení, teda, že väčšina tých firiem má tú siestu. To znamená, že zavrie o 4. a začne až o 8. alebo zavrie o 2. a začne o 4. A hlavne sem nechoďte v auguste, keď je všetko zavreté, lebo pretože Španielsko má celoštátnu dovolenku, všetci odchádzajú mimo Barcelóny alebo proste tých veľkých miest. Chcete niečo zo železiarstva a nájdete tabuľku, že od 1. do 20. máme zavreté. Niečo sa vám pokazí, voláte inštalatérovi, som na dovolenke, tak si musíte počkať, pokým sa nevrátim. Čiže vlastne taká celomesačná siesta, hej? Asi tak, akože fakt vymreté mesto. Najprázdnejšie mesto od domorodcov, nie od turistov, je v auguste. Najdôležitejšie oznámenie pre našich turistov, ktorí prídu a chcú sa navečerať o 7. alebo 6. večer. Nedá sa. Otvárajú o 8. Takže až po 9. dostanete jesť. To je jak vo Francúzsku. Takže keď hľadáte večeru, tak buď nájdete u nejakého Číňana, alebo proste fakt turistické, ale to bude tak predražené, alebo nie dobré, ale také tie typické otvárajú až po 8 hodinu. Ja som bol v Nice a bol som o 5. po obede hladný.
nehrozí, nehrozí. Prišiel som do reštaurácie a tam mňa pozerajú, že čo chcem. Teraz zatvárajú ostrky, zatvára bar, čiže kuchyňa, že až 8 otvoríme. A my, že hladný. No. Naozaj si na toto treba dávať pozor v týchto krajinách južných. No. Tá siesta. No. Posledná otázka. Robíš sprievodkyňu pre českých a slovenských turistov, súkromnú sprievodkyňu, to je dôležité povedať. Ako dlho už? No už najmenej, no celý život, pretože ja som predtým robila 4 roky v Grécku a tu 20 rokov. Naďa ma previedla zo pár ulicami v Barcelone, začala mi rozprávať pomerne také akože silné historické detaily, takže myslím si, že ovláda veľa vecí. A prosím ťa, moja posledná otázka znie, prečo by ľudia mali využiť tvoje služby? Tak väčšinou je to na ušetrenie času, pretože za 4 hodiny vám ukážem skoro celé mesto. Alebo keď vy si chcete pochodiť tie základné pamiatky, ja vám môžem ukázať miesta, pri ktorých by ste sa mohli napríklad stratiť, alebo je ťažko sa tam dostať. Napríklad Montjuïc, pretože na Montjuïcu, ak nepoznáte, kde sa dostať hore na náhrad alebo po tých záhradách, tam môžete stratiť veľa času. Takže naozaj ten sprievodca nie je len, aby vám povedal o tých pamiatkách, ale hlavne na to by vám ušetril čas. A hlavne vás naučil, ako sa orientovať v meste. Preto máme taký základný ten túr, kde ja vás naučím chodiť po meste, kde sú aké pamiatky, ako sa berie metro, aký si kúpiť lístok. A potom vlastne už vy sa naučíte sami chodiť po tých pamiatkách, že pôjdete dovnútra, alebo vlastne ja vám dám tú základnú informáciu. Kontakt v popise videa. Ja ďakujem za rozhovor a prajem príjemný zvyšok večera. Ďakujem. Idem si a takto domov vykračujem. A kúkam, kámo, aké sú vlny. Čo ti mece? Tak to sa dáva do pucu pláž každú noc. Každá noc.